6, pekne. Poď ešte 3. Super, poď, to máš suchu. Poď. Poď jednu a druhú za to, nie druhú. Poď, 12, poď ešte dáš, máš silu. 13, poď, 13, poď. Ešte 2. Poď a 2 za sebou, hneď, poď a 2 za sebou. Poď. 14, ok, poď. 14. Poď. Zaber. Poď skúsiť 20, poď. Poď ešte. Poďahni. 16, poď. Poď.